Kto má tie najabsurdnejšie chyby? Bluey alebo Peppa Pig? Dnes to zistíme. Teraz to už naozaj prichádza. A samozrejme, Začníme s Bluey. Aj keď je Bluey veľmi estetický seriál, má aj svoje malé animátorské chybičky. Strašidelné kino. V epizóde filmy, keď Bandit, Bluey a Bingo kupujú pukance a lístky, stena kina je červená a sú tam dva plagáty, ktoré môžeme jasne vidieť. Neskôr, keď idú po ďalšie pukance, stena sa zmení na fialovú a plagáty sa úplne zmenia. To znamená, že toto kino má vlastný život a samo sa prerobilo? vieš, že dobrý kúzelník nikdy neprezradí svoje tajomstvá. Ale držte sa, pretože detaily chladničky a nápisu za $4 zostávajú rovnaké, čo potvrdzuje, že ide o to isté miesto. Zaujímavosťou je, že v druhej scéne sa vo vnútri chladničky objaví ďalší nápis za $4, ktorý tam predtým nebol. Odpoveď je jednoduchá. Kriatkovia. Hračky, ktoré miznú v batôžkároch. V epizóde Batôžkári si Bandit a Chili spomínajú na svoje mladé časy, zatiaľ čo nesú Bluey a Bingo. Pri nohách Bandita a za chvostom Chili možno vidieť niekoľko hračiek pohodených na zemi. Všetko je zatiaľ v poriadku. Ale v nasledujúcej scéne hračky úplne zmiznú, ako by ich niekto ukradol. No teda, zdá sa, že niekto má lepkavé prsty. Meniace sa škvrny Bingo a Bluey. V tej istej epizóde ruksakov, keď Bandit odchádza kúpiť croissanty, škvrny na Bingovi vyzerajú normálne. Jedna na hlave a druhá na chrbte. Ale keď Bandit vytiahne svoju peňaženku, škvrny sa spoja do jednej. Chudák Bingo. Myslím, že dostal závrat z anémie a preto sa mu dokonca aj škvrny pohli. Ale hneď ako sa kamera vzdiali, škvrny sa opäť oddelia. Navyše, škvrny na chrbte Bluey menia medzi scénami polohu, ako by mali vlastný život. Prízračná lavička v epizóde Kartel. V epizóde Kartel sa Frisky nahnevá na strýka Rata a rozhodne sa zrušiť svadbu. Odíde, aby bola sama a Chili spolu s dievčatami ju idú utešiť. Keď sa kamera vzdiali, vidno lavičku so psom, ktorý tam sedí a zjavne niečo je. O chvíľu neskôr, keď sa záber opäť vzdiali, lavička aj pes úplne zmizli. Ako by to bol len duch psa. Putujúca škvrna v trampolíne. V trampolíne sa Bluey a Bingo hrajú s Banditom na trampolíne. V jednom momente, keď sa Bluey odrazí, škvrna, ktorá je zvyčajne na jej chrbte, sa zrazu objaví na jej bruchu. Ako keby sa škvrna rozhodla skočiť spolu s ňou a pritom sa jej presunula na brucho. Chudák Bluey už potrebuje poriadnu údržbu. Páska, ktorá zmizne v epizóde Ovocný netopier. V epizóde Ovocný netopier si Chili obliepa hokejku páskou a je vidieť, že už ju niekoľkokrát obtočila. Ale keď Bluey vstúpi na scénu, žltá páska úplne zmizne. Toto sa stane zo sekundy na sekundu, čo naznačuje, že Chili dokáže nechať veci zmiznúť ako čarodejnica. Magické upratovanie v káčacom koláči. Jeden z najvtipnejších chýb v pozadí sa objaví v káčacom koláči, keď Bandit pečie slávny koláč. Pracovná doska za ním je úplný chaos, plná múky, cukru a misiek. Zrazu, uprostred scény, sa všetko samo od seba uprace. Samo! Ako keby to bolo lusknutím prsta Thanosa. Nemyslím si, že v tomto dome je taký ochotný duch. Alebo áno. Ale čo chyby v Peppa Pig? Všetci hovoríme o Bluey, ale Peppa Pig má tiež svoju temnú stránku, takže poďme sa do toho rovno pustiť. Postavy, ktoré sa šmýkajú. Potom sa stane niečo vizuálne dosť nepríjemné. Peppa sa začne šmýkať k Jurajovi, ako by bola podlaha namydlená. A aby toho nebolo málo, ocko prasiatko a namydlený detko sa šmýkajú, ale sediac na stoličkách. Nechodia! A tu je povinná pauza. Pozri sa dobre na scénu. Sú tam dva prestreté taniere, ale nikto tam nesedí. Komu podávajú jedlo? Duchom zo záhrady? Nikto to nevie. Pochybný šalát. Predstavujú nám slávny šalát pripravený z paradajok, šalátu a detkovho úhorky. A Juraj raz za život má pravdu. To nie je šalát. Polovica paradajky, kúsok uhorky a list šalátu bez zálievky nie je šalát. To je dôkaz. Čistý smútok na tanieri. Zmiznutá nádoba. Zrazu si všimneš niečo zvláštne. Otcova vidlička zmizla.
Takže logická otázka je, ako má jesť? A zrazu, ako by bola čarodejnica, Pepa vytiahne vidličku z vrecka. Ako by mala vo vrecku odomknutý nekonečný inventár. Chyba, ktorú si takmer nikto nevšimne. Tu prichádza jeden výborný. Paradajka má tieň, ale hore, nie dole. Táto paradajka neleží na stole. Znáša sa duchovne. Vidlička prechádza cez tvár. V inom zábere si Pepa prepichne peru vidličkou. Georgeova zhnitá paradajka. George neznáša paradajky. Perfektné. Takže, kde je druhý kúsok paradajky, ktorý bol na jeho tanieri? Zjedol ho bez toho, aby si to uvedomil? Alebo ho schoval? Vyparil sa ako všetko v tomto seriáli? Prevrátený dinosaurus. Detko prasiatko požiada Jurka, aby ochutnal šalát. Teraz je šalát dinosaurus. Jasné, že áno. Ale detko otočí dinosaura opačne voči Jurkovi. Na čo? Aby ho obdivoval? Aby ho zmiatol? Aby ho ponížil? Zmena epizódy. Ocko vešia obraz. Ideme na ďalšiu epizódu a Ocko prasiatko číta noviny, kde je text len samé čiary. A v ďalšej scéne noviny úplne zmiznú. Nepoloží ich nikam, nezloží ich, ani ich nehodí. Jednoducho odíde. Zle umiestnené náradie. Ocko prasiatko hovorí, že potrebuje meracie pásmo a ceruzku. Kufrík s náradím je priamo pred gaučom. Úplne jasne, nemožno ju prehliadnúť. A aj tak sa ten chlap natiahne dopredu, ako by bola skrinka za ním. Buď sa gauč sám pohol, alebo Ocko prasiatko nevie, v akej dimenzii žije. Klinčeky, ktorých počet sa mení. Teraz potrebuje kladivo. Pozrieme sa na stenu. 5 klinčekov. Strich, pozrieme sa znova. 4 klinčeky. Ďalší strich, zase 5 klinčekov. Ani inflácia sa nemení tak rýchlo ako klinčeky v tomto dome. Obraz, ktorý mizne. A dávajte tu pozor. Obraz, ktorý visel hore a vľavo od pohovky, úplne zmizne. Nespadne, nerozbije sa, ani sa nepohne. Jednoducho prestane existovať. Absurdná diera v stene. Ocko prasiatko vytiahne klinec a zrazu zo steny odpadne asi 10 tehál. 10! Len kvôli jednému klincu. Ocko prasiatko vytiahne dokonale tvarovaný blok. Takmer ako kocka lega. Ale na zemi sú kúsky rozbitých tehál. Takže odkiaľ sa vzali? Úplná záhada. A namiesto toho, aby použil blok, ktorý už má, Ocko prasiatko sa rozhodne priniesť asi 17 tehál. Hoci na zakrytie diery potrebuje len 10. Nevieme, či je to zlá stavba, alebo Ocko prasiatko jednoducho prepadol z matematiky. Fyzika omietky a farby. Omietka sa začína magicky rozširovať aj na miestach, kde sme nikdy nevideli, že sa tam dostala. A čo je horšie, zdá sa, že sa šíri po podlahe, ako by to bola živá bytosť. Farba, čo je zaujímavé, funguje podľa bežnej fyziky. Zázračné upratovanie a recyklované klince. Ocko prasiatko všetko vyčistí a dom zostane bezchybný. A zaujímavosť. Znovu zatlčie ten istý klinec, ktorý predtým vybral, pretože zázračne je opäť vidieť 5 klincov. Mama prasiatko je vždy pripravená. Nakoniec sa objaví mama prasiatko s kladivom a klincom v ruke. Nikde nie je žiadna debnička s náradím. Záver. Mama prasiatko je vždy pripravená. Kladivo, klinec a nekonečná trpezlivosť na život s otcom prasiatkom. Takže, kto má tie najabsurdnejšie chyby? Prasiatko Pepa so svojou poriadne pokazenou realitou alebo Bluey, ktorému sa pohybujú škvrny? Nechajte svoju odpoveď v komentároch.